Prišli sme v Odže, by Loncin. Poď, ukáž nám niečo. Už iba štvorku, keď začali vyrábať. Tak všetko musia mať, to je Loncin. Babi ti mám ukázať, či... Ukáž mi tie motorky, poďme. Kakovka. V Odže 300, v Odže 800, v Odže 1 000 000. Začneme týmto. Toto je zatiaľ náš favorit. Idem na toto poriadne v Odže. Poď. Ukáž sa. Peťové už bolo také zhnité, ale... Ja som sa prepadol, ne? A dosť toto nie je nejaké prepadnuté, čo si vidíš, zlepšili struny, alebo čo? Peťo to už mal totálne vyjazdené. Vážne, ty kokos, aké to je tvrdé. Normálne, chlapče. Je vylepšené. Pozrej, skoro nedočiahnem. Som prepadnutý, natož ma. Možno to nejak stiahli. A mám nohy hore. Dobre. Nejak to nič nerobí. Neviem, zaujímavé. Dobre to je. Že obchytkáva nejaký pán. Však áno, sa ma chytí za vajca, ale... Ale nie, však akože zaujímavé to je, no však akože je to opracovaním, aké to je, ale nie, dobre to je. Za tie peniaze... 1500, čo to vyrábajú. No však áno, ale ne, ako pozerám, že aj tlmiče sa nejak museli zlepšiť, lebo sa mi to nezdá. Nejaké to tvrdé tá motorka. A dobre sedlo to má, fakt. To sa mi ľúbi. Odporúčam každému začiatočníkovi, ktorý sa začal jazdiť v teréne. Za pár korún môžete to rozbíjať. A dobre to, že aj pneumatiky tam dali presne také Explorer pneumatiky. Mám s tým dobré skúsenosti tú motorku, ešte som na tete a není to zlá motorka. Za tie peniaze odporúčam určite. Poďte do toho. Aj padaky máte v cene, spojka je ľahká, je to spolahlivé. Pekný krytom na Kúpite motor, na to zapadajú všetky diely. Toto by sa mala DRZ učiť o týchto, jak sa robia kryty na motor, lebo... No, no. Takže je to zaujímavé, ty kokos. Za pomer peňazí. Kanister tam natlačí. Toto je hlavne táto stavba, Honda Rally 300 má túto stavbu taká, že padneš a zlomíš ju celú a toto je fakt, že toto už je poradná stavba, vieš. Toto je akože niečo už vydrží. No áno. Je to budžetový stroj, ale dostanete dosť veľa za budžet peniaze. Sranda, že ani moc veľa ľudí sa tu o to nezajíma teraz. A pritom by som povedal, že je to lepšia motorka jak väčšina ako dosť veľa motoriek, čo tu je. Taká budžetovo proste. Keď chceš fakt budžet a neriešiš kvalitu. Chceš prejsť TED na tom, tak akože toto je ideálna motorka pre teba. Áno, to je za mňa taký TED stroj pre bežného človeka. No. House. Dobre, ale poďme pozrieť vrcholov Tenery. Teda Kopiu Tenery, poďme. Tenera či... Kokos, dobre to vyzerá. Na Tenera. Dobre to vyzerá. Ty kokos. Čo ti dá? Dobre. Dobre, ty kokos, na to, že to je dosť ťažké. To je taká menšia Tenera. Ešte by som aj povedal kratšie to, není? Hej, ale ťažšie, ne, dobre, taká podobne jak Tenera to je, no. Čo ti dáva? Ale dobre, pozor, tá váha už zarátáva aj toto. A Euro 5 plus, takže... Tenera nemá nič také. Bezdušné kolesa sú tu. A Tenera má 208 kg tá nová, hej? Bezdušné kolesa sú tu. Veľké bezdušové kolesa, to sa nevie, že sú bezdušné kolesa. Kokos, ale pozri, aké pekné brzdy to má vpredu. A dokonca značkové ešte. Radiálne brzdy, takéto brutálne, myslím. Ešte dokonca aj značkové to má. Kúkaj, tie kolesa vyzerajú brutálne. Aj kryt na motor, akože je taký, že nie je to úplný shit. Kryt na motore dosť vyzerá hrubý. To je nejaký mix nejakých káblov. Pozri si, akú veľkú spojku to má, ty kokos. Tá hojka niečo vydrží, to neodíde jak na CF-mote. No áno. A zavadza, pozri sa, jak to spravili, že ti to aj nezavadza na nohu, jak nejak na Tenere. Displej to má, pozri, jak posadený presne jak Tenera. Oni normálne zobrali Teneru a spravili. Aj tá tyčka hore ešte z Tenery, hen. A to je taká budžetová tyčka toto. Počkej, idem sa na to postaviť. Daj dole ruksak. Nastaviteľný podvozok. Ale je to dosť tlstejšie ako Tenera. Náchto. Výrazne väčšie. Hlavne to má tlmič riadenia. Piči sedlo to má úplne. Toto je strašne nebržavé, tieto plastové šmedy. Ale zaujímavé to je, že takto na pohľad to dosť dobre vyzerá, ale keď sa postavíš, tak toto je strašne široké. Toto je fakt, že kokos... Veľká motorka, že to má 24 litrov. Vieš, čo mi to pripomína? Toto je CF moto. Čisté CF moto. Oni sa nevedeli rozhodnúť, či skopírujú CF moto alebo Teneru. Proste skopírovali CF moto a skrížili ho s Tenerou. Teda skôr Teneru a skrížil s CF motom. Ale má to damper, takže to bude vydampované. A ešte sranda, že extrémne ľahko ide spojka. Ja to nechápem. Úplne, to je ešte kopia CF mota. Úplne, že ešte tak, jak s tvojím prepakovaním. Kapča, to je hydraulická spojka. Ja aj preto je tak ľahko. Čo?
To jak? Plyn sa zadrháva trošku. Ale tu damper, ty kokos, hej? Kto ti hovorím, čínsky damper je tam. Ja som ešte nevidel, že máš lánkový plyn a hydraulickú spojku, väčšinou je to naopak. Ale veľmi dobre sedlo tu je. Fakt, akože... To je vlastne, hej. No ten plyn sa tak zadrhával, ten by mohli ešte polepšiť, ale ešte spravia. Toto nové, že zobrali z Tenery, toto podľa mňa. To som chcel povedať. To je vyslovene, že je ukradnuté. Ale ten bočný, pozri sa, ten bočný stojan, to je tenerácky stojan, taký veľký moutný. Veľa vecí tu ukradli plná z Tenery. Ešte zlepšili. Otázka je, či nevylepšili toto, dole. Vylepšili. Čo? Je to vylepšené oproti Tenere. Tenera má ten problém, že ona má túto vzadu, jak ty zaťahuješ koleso, čo robím každý druhý boží deň. Že toto sa ti strhá, lebo to je vonku. Hej, no. Toto pekne dali dovnútra, to znamená, že sa ti to nebude ničiť ten blok. Že má to nejaké vylepšenie oproti Tenere. Kokos, ale... Vyfuktuje nejaký zbrúsený vnútri. Si videl? Hej. Je tam niečo nejaké zvláštne. A to je asi, tie komory sú tam vnútri. Ale niektoré veci nechali z Tenery také, jak boli. Napríklad toto. Aj no. To sa im nepodarilo vylepšiť. To je fakt čistá kopia Tenery. Ešte im to skopírovať z Tenery. To je nové, okopčená Tenera, len vylepšená na cestu. Ja viem presne z mojej Tenery, čo som tam zhádzoval váhu a tak, takže čo, jak toto vyzerá asi. To je halus. Ale ak to bude stať 8,5, tak sa poserem z toho. To áno. Ešte Počúvaj, aj ten držiak hentam motora Kámo, je taký, jak na Tenere. vieš čo spravili strašne vtipné? Aby ochránili ten Euro 5 kanister, tak ho tam dali do chrániču, hen. To je vážne. Aby ho ochránili. Honda to, či z DRZ to tam dala na odstrel dozadu, aby si padlo, otrhlo sa ti to samo, aby si mohol povedať, že sa ti to otrhlo a oni to ešte vychráničovali, hen. Ten kanister, aby si ho nevedel dole. Špeciálny Euro 6 ready, aby si nevedel ten kanister Ale fakt je odstreliť. to kopia proste Tenery, tá motorka. Ten olej, jak divne sa mení, hen. Počkej, jak chceš vyťahnuť ten oný na olej, tú onu, na vieš, tú skrutku? Tam máš tú tyčku. Jaj. On sa nemusí dolievať, to je vydrží. To dokým to vymeníš ten olej, tak to predáš. Ale aj ten uchyt motora je taký tenerácky. Je, presne. Nádrž, ale to je taká tenera, tá World Rate, taká. No aj presne, taká Tenera z World Rate. Aj ten nádrže sú asi v takej výške, jak World Rate. Ešte ak tam bude X-Panska, tak je to jasné. To je halus. A ten plek je taký World Rate-kový. Ale niektoré také detaily sú tu lepšie, niektoré zase horšie. Ale nemá to rám spodný, jak tenera, tuším. Čo ináč potom nechápem, odkiaľ ide tá váha. Keď to nemá rám. Neviem ani ja. Nemá to rám, ten tenera má taký spodný rám, vystúžený. Nemá to držiak na chránič na reťaz, teda to vodítko. Trošku nevýhoda. Ale nejaký vieš, aký to má stroje Rafiku. Jaké? No, haluzné. Jaký vyvažovaky? Ale vieš, aký koles. Nevidím ich, kde sú? Tam je bielý, vieš, aký koles. Ja nevidím. X-Panská je dole. Dve lambda sondy to má, hej? No, jak tenera. X-Panská dole. Veľký chladič. Čo je toto pre Boha? Čo, to si videl? To je blátnik do... To nehovor. A kde je vlastne on držiak nejaký na ten chránič? Jak to drží? Do čoho to drží? Neviem. Čo je toto? Sa nejak pomýlili s tým plastou farbou, ne? Čo? A ešte nemá aj nastaviteľnú výšku do blátnika, no to je chyba. Tak ale nemáš všetko skopnúť To je chyba, že Hej no, má sa ešte čo učiť. ešte nemajú doľadené No veci. to by som asi nekupoval. Ani ja. Jeden za 7 alebo tak, ale... A to asi ne. Také si to kúpiš, lebo on to budeš musieť nejak predávať, no. No však to. Je problém, že s tým predávam vždy problém. Ale ak niekto chce Teneru World Rate, či World Rate, či ak sa to volá, tak nech si radšej kúpiť toto asi. Tam je to neviem. dosť podobné. Či ne? Odporúčam kúpiť Teneru Asi stále. hej, no. Tenera je Tenera, ľudia. Hej, Tam máte vždy istotu, že to predáte a že vám to pôjde. hej no. Pneumatiky to CST alebo normálne? Musím Skorpionky tam dali. OK. Čo? Dali tam Pirelky. Aj to rozdelenie, jak z Tenery, tej brzdy. Čakaj, ja sa pozriem ešte tuto. Takže na papieri to vyzerá dobre. Ale máš nastaviteľné rajdy, vieš si ich dať dopredu. Máš tam dve diery. Vyzerá to byť jak frezované. Na papieri to vyzerá dobre, tá motorka, ale takto v realite Na papieri, čo? je dobrá, ale 94 koní to má? Dosť, ty kokos. Aj kompresia 12 ku 1. Pohode. počkej, net weight to píšu 213? Net? Net je čo? To je čistá váha, ne? Čak to je net, čistá, no? Není to náhodou, že akože aj benzínom? Neviem, možno. Lebo to by sedelo. Možno.
Tým pádom by to bolo fakt dobré. Akože... Bolo, lebo to malo dosť väčšiu náž jak ten, že by to bolo v podstate ľahšie jak ten, keby Hej, to no. je. No toto si musíme overiť. To je dosť podstatná informácia. Je to dosť možné, že je to ľahšie jak ten raz s väčším výkonom a motorom. Teraz nová tenera, podotýkam, nestará. Áno. Stará je lepšia. Ale sranda, že to má aj Wilbez jak tenera. to má ináč. Má to aj Wilbez jak tenera, skoro je to takisto veľké. Aj toto je dosť veľké už. Hej. Tak my sme to tu rozbehli, však tu stojíme už pol hodinu, pri tom komentujeme. Počkaj, ja som tam sedel, za mnou tam došiel nejaký typek, že či mu niečo vysvetlím tam z toho, z tých gum. Hej, si myslel, že neviem čo, že som nejaký tam predajca. Hej. Poďal zas. Dobre, toto Vodže je také, no, Kove mal lepší stánok. Hej, no. Na to, že je to jaká značka podporovaná Loncinom, tak tu by mohlo byť viac veci. Ale sme vtipné, že sme na pódiu, tak jak sami sme tu a také nikto tu môžeme Sám na vrchole, úplne Hej, no. sám. Môžeme si tu zatancovať, natočíš ma tu? Robím nejakú reklamu na to, že s tým babami, keď chceš. Jakým babami? Len tam to hnedko láskou. Aj tu. Chlapec ani chvíľu oddychu. Som sa snažil si tu na chvíľu sadnúť a dať si vodu a videl Vodže, tak neodolal a musel to ísť rýchlo pozerať, lebo nevie proste odolať týmto Hej, tu motorom. máme oný Vodže 300 Nevieš motor. dať na chvíľu pauzu proste? Hej. Pozri sa, toto je Vodže, čo sme jazdili na ňom. A vyzerá fakt dobre ten motor, ty kokos. Jo, to je ešte KLX. lepšie, jak tie one. Jak tie kové motory to vyzerá lepšie. Opracovaním. Fakt pekne to vyzerá. Ale nemajú zakryté toto. No, tam je sviečka, ale tuto. A čo? Či ani toto naveria tomu zakryté. tak motoru, čo ani nezakryjú proste. Na čo by ho zakrývali? Si vydrží, preboha. Ale dobre. Páči sa mi to, Číňania to prevládajú fakt na trhu. Kokos, všetko tu je, čo je Čína proste nejaká. Neviem, No, toto je tvoja ale najľúbenejšia motorka. tu je akože čerstvá, nová, nevychodená ešte. Poprdeli motorka pre začínajúcich za peniaze, je ty kokos, sedačka dobrá, posed dobrý, ergonomia dobrá. Tlmiče sú také priemerné, zadok celkom v pohode. Ale akože za tie peniaze, čo stojí 4000, tak akože nemá to moc konkurenciu. Čo sa týka posedu všetkého, dotiahnem, dosť vysoké to je ináč relatívne. Skôr jak Kove by som povedal, Hej. tak mám nohy skôr jak na Kove. Tak možno tu vylepšili tlmiče na tento, Hej, lebo no takže viete, čo asi- mal to Vodže, tak to nemalo Možno také pritvrdil, lebo nejaké sú dosť tvrdé, sa mi to neviem to ani stlačiť. Neviem to jeho ani bolo stlačiť. dosť prepadnuté, tam si sadol a bol si na zemi nohami. Toto je pozri, jak vysoko, hej. Kámo, ale keď spravia podvozok a bude to stať 4000, tak Akože je to brutálna motorka, je to taká jednoduchá, úplne dobrá motorka, ktorá je spoľahlivá, ten motor je veľmi overený, dobrý. a veľmi pekný je ten motor aj opracovaním, je taký jak európsky motor proste, že to Hej. vidno, že Aj tá brzda je veľmi dobrá, tá zadná ináč, tá páčka je brutálna.